Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dnes máme takú zaujímavú tému. Budeme sa rozprávať o tom, že ak niekto pracuje v korporácii alebo má nejakú stabilnú prácu, ale má nejaký sen, chcel by si otvoriť dáme tam nejaký e-shop, chcel by začať podnikať niečo s niečím vlastným, tak ako vlastne na to? Takže ak vás takáto téma zaujíma, máme tu dnes výbornú hostku. Vítam u nás teda Andreu Podstrelencovú. Ahoj Veronika, ďakujem za pozvanie. My sme radi, že si prišla. Andrea je teda CEO e-shopu Holokolo, ktorý je teda celkom novým projektom, takže môžeš nám úplne tak na začiatku možno povedať, že ako ty si sa dostala k tomu, že otvoriť si takto vlastný e-shop. Tak tá moja cesta bola na začiatku veľmi taká priama. Ja som korporátny človek, 15 rokov pôsobiaci vo finančnom sektore, v bankovom a v poistnom sektore. Riadila som tam ľudské zdroje a v poslednej práci som bola aj členkou predstavenstva poisťovne. A teraz po takých 6 rokoch, pri mojom druhom tehotenstve, som začala uvažovať, že čo ďalej s tým životom. Ono sa hovorí, že človek po takých 5-6 rokoch by sa mal prirodzene v kariére posunúť. Mm-hmm. A tá jedna cesta bola ďalej pokračovať v korporácii, kde už som vlastne uvažovala sama, že kde bude tá nová výzva, že zase budem riadiť ľudské zdroje, zase sa budem potýkať s tými možno problémami. A vnútorne som pocítila, že chcem vyskúšať niečo nové. A tým, že v našej rodine je v nej už veľa rokov rodinný biznis v oblasti e-commerce, ja som veľmi ako intenzívne, tak paralelne vnímala ten online svet a bol mi veľmi sympatický. Ako vieme, že online svet je rýchlo, dynamicky sa rozvíjajúci. A je to pomerne ako keby ľahká cesta na zmenu v kariére a na učenie sa niečoho nového. Tak som si povedala, že idem do toho. Išla som do toho tak veľmi strmhľav a vlastne až postupne som zisťovala, čo všetko neviem a ako sa na tú loď čo najrychlejšie na tú palubu dostať. Takže takúto vec som v živote spravila. Mnohí to vnímali, že wow, že do akého pokusu ty vlastne ideš, že vieš v podstate z komfortnej zóny, z korporátu, kde máš zabezpečený, ja neviem, plat, všetko funguje a ty ideš do niečoho úplne neznámeho. No a po takom roku môžem povedať, že to bola správna cesta a rada by som vlastne dneska aj možno využila ten priestor, aby som motivovala aj tých korporácií, ktorí sedia teraz niekde na stoličke a hovoria si, a už aspoň, že je ten piatok a čakajú ma dva dni oddychu a nečistia sa už do tej práce, nevidia ten význam. Mm-hmm. Aby zobrali ten osud do vlastných rúk a urobili zmenu. To je asi najťažšie na tom práve výsť z tej komfortnej zóny a urobiť ten prvý krok. Tak možno môžeš nám povedať úplne, že postupne, že čo bolo úplne to prvé, čo si urobila, ako keby, že hneď si prišla, že dnes odchádzam, tu je výpoveď a... Nie. Jak som vravela, že ono to bolo spojené s môjim druhým tehotenstvom, kde som si vytvorila taký sama v hlave priestor na rozmýšľanie, že chcem urobiť zmenu. Chcem sa hlavne, ten primárny motivácia bola, že chcem sa naučiť niečo nové, lebo človek by sa mal celý život učiť. Tak, čiže prvá vec bola niečo nové, ja som z toho e-commerce nevedela naozaj, že nič. Mm-hmm. Zrazu som sa začala stretávať s mladými ľuďmi, ľuďmi s kerkami, voľne mysliacimi, grafikmi, copywritermi, ktorí mi hovorili o výkonnostnom marketingu, hovorili mi o nejakom kontente a ja v tom korporátnom živote som nemala tieto vôbec výrazy v slovníku. Hej? Čiže to bolo pre mňa napríklad fascinujúce, že veľmi rýchlo som sa v tom roku učila nové veci. Druhá vec je výsť z tej komfortnej zóny. Ja chápem, že veľa ľudí majú napríklad hypotéky, majú záväzky, majú malé deti, ktoré musia živiť a teraz si povedia, OK, tak vždy druhého mi príde plat versus nepríde mi ten plat, musím do toho dať nejakú investíciu. Mm-hmm. Keď si toto všetko dobre človek v hlave nastaví, tak je tá štartovacia čiara preto, aby som išiel robiť niečo nové. No a potom je hlavne dôležité vymysleť nejaký unikátny produkt. V dnešnej dobe vieme, že keď si otvorím si internet, idem brosovať, tých shopov je veľmi veľa a vyhrávajú tí, ktorí sa niečím odlišujú. To slovo inakosť je pre biznis kľúčová. Priniesť produkt, ktorý bude pre klienta veľmi zaujímavý, ako keby ho nevedel nájsť inde, alebo ako vie aj nájsť na nejakých iných e-shopoch, je iným spôsobom odprezentovaný. Mm-hmm. Dávam tomu klientovi nejakú pridanú hodnotu. A to bola možno pre mňa tá najväčšia investícia, keď som začala riešiť Holokolo, priniesť niečo nové, priniesť nejakú inakosť, ktorá zafunguje. Hej. A ďalšia tá úvaha je, my možno Slováci sme zvyknutí byť v takých tých komfortných zónach a uvažovať v malom. Mm-hmm. Hej. Ja už od začiatku som uvažovala vo veľkom, že kam sa to Holokolo dostane za 5 rokov, ktoré krajiny viem tým obsiahnuť, kde je ten môj cieľový klient.
Takže to boli tie možno tie prvé úvahy, keď som si začala vytvárať taký svoj business plán v hlave. Akým som holoklo dostala do života. Teda začala si s tým, že nejak si sa vzdelávala, tak môžeš povedať, že čo ako keby, že nejaké tipy možno, keď niekto chce začať, že kde sa má začať vzdelávať, či si má kúpiť nejaké knihy, chodiť na workshopy, alebo čo je taký tvoj návod? To je ten môj životný paradox, že ja ako riaditeľka ľudských zdrojov, tak jedna oblasť je naberať ľudí, druhá oblasť je vzdelávať ľudí, motivovať. Čiže v tom som si pripadala veľmi, veľmi sofistikovaná a som si vrala, tak toto bude prvé, čo dám úplne, úplne na parádu. A práve som si na to vylamávala v zuby, lebo napríklad naberať ľudí do e-commerce je úplne iné, jak naberať napríklad do korporácie. Tuto ľudia sú veľmi radi voľní, majú radi inú motiváciu a inak sa aj vzdelávajú. Hej? Čiže neplatia tie štandardné štruktúry vzdelávania. A tým pádom som zistila, že aj ja musím inak sa vzdelávať. Jedna veľmi dobrá vec je, a taký prvý tip je, učme sa od tých, čo už tie e-shopy majú. Čiže ja som sa nehanbila, keď to nebolo moja priama konkurencia, osloviť majiteľov iných veľkých e-shopov, stretnúť sa, spýtať sa ich, ako robíte facebookové reklamy, ako sa prezentujete, ako vám fungujú filtre, prečo máte takéto nastavené filtre, kto vám dal, aký dodávateľ, skladový systém. Čiže učiť sa od tých, ktorí vedia. A ono je to fajn, že ľudia radi zdieľajú. Radi sa ako keby pochvália a ukážu, že toto je už za mnou a vám poskytnú tie informácie. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je veľmi dôležité využívať aj coachingy. Lebo zrazu prídete do iného modu, potrebujete si možno zlepšiť troška sebavedomie, potrebujete možno nejaký iný softovú zručnosť zlepšiť, využiť pár koučovacích hodín, pomôže určite každému začínajúcemu e-shopperovi. Tak. A potom sú konferencie. Pre mňa vidieť vlastne prvýkrát e-commerce konferencie bolo niečo, že wow, hej, lebo som tam videla ľudí, ktorí boli úspešní, ktorí fungovali, ktorí vedeli vlastne na tomto si zarobiť, tak ma to veľmi motivovalo. Čiže určite si vyskladať taký balans. On the job training, konferencia, aby som sa motivovala a keď mám nejaký problém, možno osobnostne, tak to dotiahnuť coachingom. Takže sa aj na tých konferenciách dá dostať do tej komunity a zoznámiť sa so zaujímavými ľuďmi. Predstavky sú veľmi dôležitý faktor konferencií, kde si vymeníte vizitky, kde sa porozprávate, kde nadviežete kontakty a môžete potom pokračovať už neformálne ďalej a pýtať sa. Super. A potom, čo sa týka tých ľudí, teda si vravila, že sú tam úplne iní ľudia, možno z korporácie si bola zvyknutá, že obrovský tím, každý pracuje na niečom, keď ale nemám samozrejme toľko peňazí ako veľká korporácia a chcem si teda ten e-shop nejak rozbehnúť, tak čo odporúčaš, zobrať niekoho hneď k sebe alebo snažiť sa to urobiť sám všetko na začiatku? Ako si to robila ty? Tak, ten začiatok je vždy o tom, a či máte napríklad našetrenie peniažky nejaké, ktoré viete do toho investovať, alebo si veríte svojmu podnikateľskému plánu na toľko, že napríklad si zoberiete na to aj úver. Už teraz viem, že môžete rozbehnúť e-shop sám, ale iba na nejakú kradučkú dobu, kedy už začnete potrebovať pomoc. Lebo nie je možné, aby ste boli expert v copywritingu, aby ste vedeli robiť výborne sociálne siete, aby ste boli výborní v cenotvorbe, aby ste vedeli robiť PPC reklamy. Nejde to, hej? Čiže skôr či neskôr, skôr, jak neskôr, potrebujete tieto služby buď kúpiť, alebo keď zistíte, že ten pomer, vlastne, ktorý vám dodáva externá firma versus tie kapacity, ktoré reálne potrebujete, sa vám oplatia interne, tak vtedy začínate tých ľudí naberať. Zároveň pochopíte, že mať iba príklad kontaktné centrum robené externou formou, kde neviete úplne okerovať to, že čo ten človek napríklad o tom cyklistickom drese vie a povie, tak vás prirodzene vlastne núti k tomu, aby ste začali tých ľudí interne naberať. Aby keď vám zavolá niekto na kontaktné centrum, tak tá pani alebo ten pán vedel vám poradiť. Vedel byť špecialistom, vedel byť expertom. A to vám vlastne prináša aj ďalšie benefity. Dobré hodnotenie na Heureke a tak ďalej. Tak, čiže odpoveď na vašu otázku, išla som tak veľkým okľukom, je to, že wow, že zrazu hľadať ľudí do e-commerce, kde ten rozpočet máte malý, kde nemáte ešte za sebou vybudovaný silný brand, jak máte v korporácii, je ťažké a preto je veľmi dôležité tých ľudí hľadať alebo motivovať na iné aspekty. Napríklad u nás, keď ja robím inzerát na pozíciu, tak píšem pre cyklistický medzinárodný e-shop. To slovo cyklista je veľmi silne motivujúce pre ľudí. Áno, som nadšenec cyklistiky, spojím vlastne prácu s hobby. Čiže výborný faktor, ako človeka hľadať.
No a potom v dnešnej dobe už človek musí kopírovať hlavne pri mladých ľuďoch všetky tie motivačné prvky, ktoré oni očakávajú. Home office sú samozrejme, flexibilita pracovného času je samozrejme, primárne sa chcú vzdelávať. Čiže musíte byť pripravení tak, aby to vaše vzdelávanie bolo sexy a ten človek chcel k vám prísť a učiť sa niečo nové. A koľko má teraz Holokolo takýchto interných zamestnancov? Holokolo má v súčasnosti 10 interných ľudí, ktorí vlastne od mája pracujú. Pracujú vlastne v tomto streame a snažia sa ponúknuť služby prémiovým klientom, ktorí hľadajú cyklistické obločenie vo východnej Európe. Uh-huh. Ty si teda aj spomínala, že máte nejaké ambície teda nie iba na Slovensku, takže aké sú teraz vaše plány s Holokolom? Tie ambície od začiatku boli o tom, že Holokolo nebude lokálny e-shop, tým, že ponúka prémiové cyklistické oblečenie a doplnky, tak je zaujímavý nielen pre vlastne trhy východnej Európy, na ktorých vlastne Holokolo sa začalo umiestňovať, ale pôjde postupne do západnej Európy. Mm-hmm. Takže väčšinou tak opačne, ako to väčšina ľudí robí, že ide na východ. Toto je možno taká zložitejšia cesta. Ono vždycky, keď máte ten produkt, tak ja väčšinou uvažujú ľudia tak, že aj idem na český trh, lebo veď sa mi to ľahko implementuje, rozumieme si jazykovo, v podstate nevidím tam problém, kontaktné centrum viem urobiť aj so slovenčinou. Nie je to vždy možno tá správna cesta, ale dôležité si spraviť ten business case, uvažovať. Hej, o tom, napríklad ja tým, že mám cyklistické oblečenie, tak kde je cyklistika národným športom, kde ľudia majú nejakého zaujímavého cyklistu. Hej. Kde chodia do práce napríklad v rámci cyklistiky. A vtedy vám vyjdú tie krajiny, ktoré by mohli byť potenciálne zaujímavé. A potom sa treba pohrať s tou konkurenciou, že si pozeráte, kto je váš priamy konkurent, za koľko predávate výrobky. Som schopná mu konkurovať? Čím som schopná okrem produktu konkurovať? Viem mu dať nejaký darček tomu klientovi, viem tam vybudovať komunitu, viem vybudovať nejaký vernostný program, čiže uvažovať vlastne v tom kontexte. A zrazu vám vypadnú tie krajiny. Mm-hmm. Hej? A vôbec to nemusí byť napríklad práve tá Česká republika. A keď takto vlastne už chceš ako keby vstúpiť do tej krajiny, tak využila vlastne nejakú spoluprácu, možno nejaké služby tam lokálne, alebo ako je to rôzne. Začať? Tým, že človek by mal mať nejaké všeobecné ekonomicko-právne vzdelanie, to je veľmi, veľmi fajn, ako máte. Ak nie, viete napríklad túto službu celú outsourcovať. Hej, napríklad uvažujeme o vstupe na Ukrajinu a už je to zložité z pohľadu nejakých platobných brán, celkovej aj tej logistiky a tej distribúcie toho produktu, tak vtedy sa nehrám na hrdinu a oslovujem vlastne spoločnosť alebo firmu, ktorá toto ponúka. Hej, čiže dá sa to kúpiť aj jednorazové, netreba sa toho báť. Plus je výborné pri takýchto externých firmách, že oni narátajú ten business case, koľko potrebujem tých produktov predať, v akej hodnote, aby som vlastne na konci dňa bol ziskový. Mm-hmm. Takže ak niekto možno nemá taký background, alebo nemá to vzdelanie? Presne tak, nie je to problém. Viete si naozaj kúpiť ako keby balíček, štart na novom trhu. Mm-hmm. Takže určite radšej sa poradiť, ako spáliť asi nejaké peniaze zbytočne. Presne tak. Ono aj paradoxne, aj to spálenie, sú trhy, ktoré ste si v rámci nejakej analýzy úplne istá, že tak toto vypáli dobre a nemusí to vypáliť dobre. Mm-hmm. Alebo naopak, sú trhy, ktorým dávate menšiu nejakú ambíciu, prioritizáciu na začiatku a vypália výborne. Dôležité je rýchlo to vlastne to monitorovať, naozaj na takej mesačnej, kvartálnej báze. A trhy, ktoré vám úplne nefičia, naopak zniží tam výkonnostný marketing a poviem tak škaredo, žmýkať tie trhy, kde ten záujem o ten produkt váš je. Uh-huh. Teraz sme teda tak načrili ten marketing. Uh-huh. Možno, že aké sú nejaké také rady, že kedy sa čo treba spustiť, možno keď je niekto naozaj úplne začínajúci a potrebuje s tým marketingom poradiť, tak kedy robiť tie kampane, ako si urobiť taký kalendár za celý rok? No keď si úplne možno začínajúci človek, ktorý ide z tej korporácie, keď sme s tým začali do toho online a ešte stále sa možno bojíte, tak ja by som úplne kľudne to paralelne aj s tou prácou si rozbehla. Čiže kúpila si nejaké základné riešenie e-shopu, môžeme sa o tom porozprávať viacej a natiahla tam iba tie základné PPC reklamy. Mm-hmm. Že úplne išla tým úplne tým jednoduchým spôsobom. Popri tom, čo je veľmi dôležité, lebo čo, PPCčka, to je mlynček pre mňa. Tu doňho niečo vložím, zatočím, vyjde. Hej. A stále do toho mlynčeku musíte rokmi, ak vidíme, jak to funguje vlastne v tom online svete,
z vás to stále stojí viac a viac. Čiže už mudrá hlava uvažuje o tom, že nebudem len platiť PPCčka, ale začnem makať na organika. Čo to je tá organika? V dnešnej dobe písané slovo a vizuálne urobené slovo je úplne, úplne že must. Mm-hmm. Takže sledovať si, OK, také predancyklistické dresy, čo ľudí, ktorí ho u mňa kupujú, zaujíma. Tak zaujímajú veci, história o cyklistické, zaujímajú vysvetlenie funkčnosti toho prádla, toho obločenia. Čiže dôležité písať blogy. To je úplná alfa omega. No vás to nič nestojí, ale urobí to veľmi veľa pre tú reklamu. A v tých blogoch tá reklama môže byť veľmi pekne skrytá, nemusí byť explicitne jasne tam popísaná. Čiže blogy sú v dnešnej dobe must. A v druhom kroku stále prefenované videá v druhom je, sú veľmi, veľmi dôležité. Je úplne iné, keď vidím napríklad váš zelený sveter a uvidím ho na webe v dvoch fotkách alebo v jednej fotke spredu zozadu a šuchnete tam cenu, ja neviem, 150 eur, nekúpim ho. Mm-hmm. Ale keď uvidím tento zelený sveter na Veronike, ktorá sa mi v nejakých 5 sekundách potočí na jednoduchom videu, vidím ten materiál, vidím, jak vám to sedí v ramenách, v pase, tak si poviem, aj juj, nutne ho potrebujem a obetujem aj tých 120 eur. O toto je. Čiže aj keď som začínajúci e-shopper, na toto by som nemal zabúdať. Na prezentáciu produktu. V dnešnej dobe vizuálnu a veľmi dobre popísanú. A teda vlastne nedostali sme sa ešte k tomu, že ako vybrať možno to riešenie pre ten e-shop. Možno aj tie cyklodresy a takéto veci, že sú to veľmi také špecifické, konkrétne produkty, ktoré možno niekedy sú aj nejaké customizované, že ako si vybrať na začiatku to riešenie, aby to teda nebolo veľmi drahé, ale aby do budúcnosti som tam možno vedela niečo upravovať a pridávať. Riešenie treba hľadať minimálne na tie 3 roky. Ja hovorím, že po 3 rokoch sa treba prezliesť. Je treba nájsť nejaký nový šat, novú myšlienku, čiže aj tú investíciu si zobrať a rozpočítať nákladok ideálne na tie 3 roky, keď do nej investujete. Ono je to, závisí to od ambície a od toho produktu pre mňa. Keď predávam, ja neviem, produkt za 1-2 eurá, že má nízku hodnotu, tak aj to vizuálne prevedenie, ten klient neočakáva, že príde na luxury e-shop. Keď už predávam produkty za 200-300 eur, tak ja už napríklad očakávam, že nájdem si inšpiratívny e-shop, typu, ja viem, ala Victoria Beckham, že je to wow pre mňa vizuálne a už si poviem, že kúpim to. Čiže to je jeden atribút. Ale druhá vec je, pre mňa úplne kľúčová, dodávateľ e-shopu musí byť pre mňa overený. Dôležité je zistiť referencie. Mm-hmm. Ja keď som si prechádzala riešenia a vlastne pár firiem, ktoré v reálne dnešnej dobe na Slovensku ponúkajú nejaké komplexné riešenie, tak som robila veľkú analýzu a naozaj som u každého bola minimálne 10 referencií a tí ľudia mi povedali ten bežný život. Hovorili mi o supporte, o tom maintenance, jak administrujú, ako vedia dodať, čo vám zarátajú, čo vám nezarátajú a už sa mi vytváral nejaký príbeh. Čiže základom je zistiť si o ňom referencie. Lebo vedia vám veľmi pekne porozprávať na stretnutí, ale tá realita môže byť niekde inde. Druhá vec je rýchlosť. Ja sa vždy pýtam, napríklad aj pri tých referenciách, aký máte rýchly e-shop. Ako ste spokojní s rýchlosťou? Lebo keď budem načítavať jednu cyklistickú ponožku 5-6 sekúnd, tak sa tu nemusíme rozprávať ani o marketingu. Druhá, tretia vec je, keď robím e-shop, tak musím mať výbornú filtráž. Čím viacej tam natlačím produktov, tým ľahšie ten klient musí v podstate vyklikať. Ja som mala vždycky príklad z korporácie, že keď ma prudko nudila nejaká prezentácia a sedela som na predstavenstve 4 hodiny, tak ja som sedela, tvarila som sa, že počúvam a jedným prstom som scrollovala a kupovala som synovi ponožky do škôlky. A to bol ten môj moment, že som povedala si, že je dobrý e-shop, keď ja viem sa tak pozerať a tváriť sa, že som prudko zanetená a popri tom jedným prstom za 2 minúty kúpiť to, čo potrebujem. Alebo objednať, ja neviem, nejaké veci do domácnosti, tak to je dobrý e-shop. Že má výborne nastavenú filtráž a viem vlastne nakupovať. A to isté som si povedala, že u mňa musí klient ľahko, rýchlo nakúpiť a jedno, či je to žena alebo muž. Lebo vám môže výjsť z nejakých analýz, že váš primárny klient je muž, ale bacha. Príde aj žena, prudko stratená, ktorá ide mu kupovať výrobok a mala by tam mať v rámci toho e-shopu nejaký guide, aby ľahko nakúpila. A použijete potom aj nejaké také tie chatovacie okná, alebo
Ako je to pri takých zložitejších produktoch dobre tam podporiť ten? Pri zložitejších produktoch je dôležité vytiahnuť vždy nejaké, mať vytiahnuté na tom webe nejaké kategórie, ktoré sú, ktoré tomu klientovi ako keby navedú ho. Hej? Čiže najpredávanejší produkt. Alebo veľmi dobre funguje náš odborník, Fero Mrkvička odporúča, ten Fero Mrkvička tam aj na tom obrázku je, drží ten produkt. A napríklad taká stratená žena, ktorá príde na ten web, sa ľahko tým pádom a rýchlo zorientuje. Čiže to sú také dobré veci, na ktoré treba zamerať sa. A potom veľmi dobre funguje napríklad aj technológia, že ukazujete, že na čo ten produkt je a ideálne, keď je multifunkčný. Že síce stojí, ja neviem, 150 eur, ale uvažuje ten podnikateľ, aha, vedel by ho využiť na to a na to a na to. Čiže odpoveď napríklad to, že ja mám sezónny produkt, ja ukazujem aj to, že síce si kupuješ u mňa, ja neviem, funkčné cyklistické prádlo, ale vieš ho využiť aj na lyže. Síce si kupuješ u mňa zimné cyklistické rukavice, ale vieš ich aj skialpovať. To je veľmi dôležité, to vám veľmi pomáha vlastne preklenúť možno hluché obdobia, aby ten klient si povedal, že veď kúpim ho, je to drahší produkt, viem ho využiť aj v inom ročnom období, príklad, hej, alebo aj na nejakú inú príležitosť, na nejaký iný produkt. A ako si spomínala, že je dôležité písať tie blogové články, tak myslíš si, že stačí ich ako keby držať na tom webe, alebo tými článkami sa práve snažiť možno niekde urobiť ten marketing mimo? Všade. Všade, kde sa dá. Hej. Blog na stránke je fajn, ale blog prepojiť napríklad na nejaké funkčné video, ktoré potom následne postujem na Instagrame, prezentujem ho na Facebooku, vytvorím si napríklad s niekým strategické partnerstvo, to je úplne kľúčové. Ono nás to nič nestojí. V podstate tá investícia, hlavná investícia do e-commerce nie je to, že nakúpim produkty alebo jednorazovo si kúpim e-shop. Je ten čas, ktorý venujem tomu vymýšľaniu. Jak to spravím, aby som sa odlíšil od tých ostatných. Mm-hmm. Tam som vlastne prespendovala možno najviac svojej energie a všetkého. To asi to dôležité, čo tá hlava musí robiť. Tam je šetné, že nemôžu vyklikovať PPCčka, ale vymysleť takú stratégiu. Ale naopak, to je to motivujúce. Po tom korporátnom živote, keď robíte možno, a to je jedno na akej hierarchickej pozícii v tej korporácii ste, je veľká, ste stále ako keby úzko špecializovaný top manažer. A tu zrazu ste top manažer pre všetko. Ja som v živote predtým nikdy neriešila sklady, výrobu, marketing, produkciu toho, cenotvorbu, hej, finančné analýzy tak hlboko, aby mi to všetko sadlo, lebo už mi nepritečie balík z korporácie a ja takto zaplatím zamestnancom mzdy. Ja ich teraz reálne musím niekde vygenerovať, aby ich zaplatila. A to je to obohacujúce. A ešte aj tvrdím, že ak by je napríklad niekomu ten pokus, jak som na začiatku povedala, nevyšiel, odnáša si neskutočne veľa, odnáša si know-how, ktoré vie naopak zasa možno predať raz znovu v tej korporácii, alebo prichádza s úplne inými myšlienkami. Mm-hmm. A oni tie korporácie veľakrát zaspali, lebo sa prezentujú v offline, hej, a zabúdajú, že existuje online, existuje Instagram, existuje Facebook, kde môžu tiež mať veľké predajné príležitosti. Tak, a tento človek sa to naučí a vie to potom následne ponúknuť. Super, krásne si to povedala motivačne, tak môžeme ešte tak na záver možno ešte raz zhrnúť v krátkych nejakých bodoch, že teda keď ten človek sa chce postaviť z tej korporátnej stoličky, tak čo má presne urobiť? Tak ráno vstane a povie si, čo idem predávať. To je základ. To je to, čo mám unikátny produkt, ak ho mám, tak som vyhral. To je úplný základ. Ak ho nemám, tak uvažujem o tom, ako ho odprezentujem, aby na tom trhu pôsobil unikátne. Urobím si určite analýzu konkurencie. Robím si analýzu trhov, na ktorých ho chcem predávať a zadefinujem si ten segment, pre koho chcem predávať. Ak to mám, tak mám zasa vyhraté, lebo už budem vedieť presne, keď sa stretnem s dodávateľom e-shopu, akú má mať vizuálnu identitu. A ešte jednu veľmi dôležitú vec som zabudla a tu chcem veľmi zdôrazniť je, ono musíte ten svoj distribučný kanál nejako predať. Ono, keď budem predávať, ja neviem, ponožky a nazvem ho www.ponožky.sk, nazývam ho podľa kategórie, no nie som ničím zaujímavý. Veľmi je dôležité investovať náklad, čas, energiu do názvu. Čím je ten názov bizarnejší, zaujímavejší, zložitejší na počutie, ale následne na nejaké vizuálne prevedenie,
tým viac sa na tom trhu lepšie uplatníte a budete zaujímavejší. Hej? Čiže to je dôležité. A uvažovať aj v budúcnosti. Hej? Teraz si poviete, a teraz som malý, mám dneska dve objednávky, teším sa, mám na kávu príklad popri zamestnaní, ale vy za 5 rokov môžete byť úplne, úplne inde. S financiami, o ktorých ste ani neuvažovali. A zrazu ten váš názov, keď nemá napríklad ochrannú známku, není dobre zanalizovaný na mnohých trhoch, alebo na inom trhu už funguje, už sa dostávate do veľkých problémov. Vás to stojí 10 000 peňazí, 10 000 eur, na to, aby ste urobili príklad už zmenu veľkého e-shopu a zmenili mu názov. Čiže kľúčový názov. Názov, prevedenie to názov, zaregistrovanie, všetky domény v krajinách, keď uvažujem v tom pozitívnom zmysle, že o 10 rokov kde budem, aby som ho mala zaregistrovaný. To je alfa omega, lebo tých 10 rokov bude veľká issue. Tak, potom ten, keď sme sa bavili, výber správneho e-shopu, rýchlosť, filtrácia a nejaká vizuálna identita. Keď mám holokolo a má nejaké farby, tak aby sa to potom v rámci tých ostatných banerov a v celej tej prezentácii na tej stránke opakovalo, aby ten človek si to nejako s tým vždy spájal. Takže tak. No a v poslednom rade nastaviť ceny, aby boli zaujímavé, aby boli pre toho klienta vlastne psychologicky fajn. Vymyslel vždy nejaký cross-sell, lebo nechcem predať len jeden produkt, ale uvažovať o tom, že chcem predať minimálne dva z tej stránky, tak nastaviť možno nejaké balíky za zvýhodnené ceny, aby ten klient rýchlo kupoval a vy ste vedeli aj rýchlejšie zarobiť. A marketing je pre mňa PPC sú fajn na začiatok, ale potom mákať na organike. Mákať na blogoch, mákať na videách, prezentovať tie produkty vlastne tak, ako by sa v 21. storočí mali. To cio. A potom sa na konci roka tešiť z pozitívnych výsledkov. Super, takže držím všetkým palce pri rozbieraní biznisov a tebe ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem, Veronika.